Ahojte, čaute priatelia, ja vás dnes opäť pozdravujem pri ďalšom videu a dnes, ako vidíte, opäť do železničnej stanice tu je Janke a dnes sme sa tiež vybrali na výlet, keďže sú prázdniny a keď mám aj ja voľno, tak treba ho využiť, natočiť aj pre vás nejaké nové videá a s rodinkou po výletoch. Tak poďte s nami. Dnes smer Trenčín. Tak a nám už prišiel dostavník a trošku hučí, ale nevadí. Idem. Tak priatelia, vítajte v Trenčíne v meste Matúša Čáka a Ondreja Volkera. Dneska sme si sem prišli s rodinkou trochu pozrieť toto pekné mesto módy. Aj keď nám počasie nepraje, nesvieti slnko, je pod mrakom, ale nás ani takéto počasie neodrádza a treba si užívať prázdniny a hlavne ja keď mám voľno. Netreba sedieť doma a trochu sa aj hýbať. Že mimina.
No a Trenčín je dosť rozkopaný. Áno, akurát hovorím, že je rozkopaný, že samé burace, bráce a podobné. Treba teda ladovať mesto. Tak, by mohla, dobre, máme zelenú, môžeme ísť. Tak aj takto môže vypadať Trenčín. Sice je tu veľa tých buracích a prác, robí sa tu údajne nová stanica, robí sa tu podchod pod hotelom Elizabeth. Tak uvidíme, aké to bude, keď sem prídeme najbližšie, či to už bude prerobené, alebo nie. Necháme sa prekvapiť. Tak a my sa ešte zastavili na kávičku, lebo ešte sme dneska nemali. A treba doplniť energiu a pokračujeme ďalej. Chceš zajsť mrzko? Dáme si jesť mrzku? Dáme si. No jasné. No a už nám pristála na stole aj kávička. A môžeme do seba kopnúť trošku energie. A práve sme prišli na to, prečo je Trenčín taký rozkopaný. Trenčín získal titul Európske hlavné mesto kultúry v 2026. Takže rekonštruujú, prerábajú, opravujú, čo sa len dá. A vypadá to na niektorých miestach ozaj, že veľmi dobre. Týmto by sa mohla aj Nitra trošku zaoberať a upraviť hlavne pešú zónu Nitre, ktorá je v katastrofálnom stave. Potom, že tu pribudlo aj veľa nových fontán na námestí, že ozaj pekne sa to tu majú. Je jedno pekné veľké námestie. No a tu pred nami sa nachádza trenčiansky legendárny hotel Elizabeth.
pomaličky vstupujeme na pešiu zónu alebo Mierové námestie. Pešou zónou by som to moc nenazval, keďže chodia taďalto auta. Ideme sa niekde napapkať. Tu nám zastavkuje vláčik a ideme sa pozrieť, kam vlastne ide. Tak a keďže tentokrát sme bez auta a prišli sme na vlaku, tak s mamičkou si môžeme dať aj pivko. Maminka, na zdravíčko. Ochutnáme, aké tu majú pivečko. Celko chutné. Najmenšia, tá od papa. Miuša, zakývaj. Nemusí taký. Mimi. No, ty by si ešte špintela. Áno. A my si to tak sedíme pri takéto peknej fontáne. Sice nás to odtežujú včely, ale to nevadí. No tak nám došlo aj jedenie, papanica, tak toto pekne vypadá. Mamička si dala to isté, tak poďme to koštovať. Tak dobrú chuť, priatelia. Môže byť. Tak, ak sa chcete spýtať, či mi to chutilo, tak áno, chutilo. Bolo to ozaj dobré. Tak, Ondrej, sme v Trenčíne nestretli, asi niekde pre vás natáčať ďalšie videá. Už toho nesledujete, tak začnite sledovať. A my pravdepodobne najbližšie pôjdeme vlakom do Spišskej Novej Vsi a dúfam, že sa tam stretneme aj s Radkom Uhlárom. Ak sa vám dnešné video páčilo, poprosím vás like, odber, kľudne napíšte nejaký ten koment a vidíme sa pri ďalších videách. Ahojte, čaute. Tak toto je tá jedna vec, čo sa mi na podchodoch nepáči.
A samozrejme, skoro by som zabudol. Chcem poďakovať aj mojej manželke, že dneska spravila môj narodeninový deň so mnou. Ďakujem ti, maminka. A za naše... To je druhé výročie. Druhé, áno. Druhé výročie našej svadby. Takže dneska oslavujeme aj narodeniny, aj naše výročie svadby. Áno, presne tak. Všetko najlepšie. Ďakujem. Tak priatelia, vítajte v Trenčíne, v meste Matúša Vtáka.